Prišiel mi tu, bo dlho mi tu nebol. Ani neznám, co tu robí a také. To kto? To kto zo vnútri? Keď si tu, daj mi znamenie. To kto je? To co bolo? Co mám otvoriť? Kto to je? To kto me laje? Kto to? To kto? Kto tam? Daj znamenie. Kto tam je? Daj znamenie.